Už nejakú dobu sme svedkami veľmi prudkého zvyšovania cien kávy, ktoré bude pokračovať aj v roku 2025. Aktuálne sú ceny kávy na svojich 45-ročných maximách. Tu je 5 hlavných dôvodov, prečo ceny kávy stále rastú. Prvým dôvodom sú klimatické zmeny a globálne oteplovanie. Týmito zmenami trpí najmä arabika, ktorá je veľmi citlivá na pestovanie. Druhým dôvodom sú lokálne výkyvy počasia, čo sú extrémne suchá, prívalové dažde a veľký mráz. Takéto výkyvy počasia dokázali zničiť plantáže napríklad aj v Brazílii alebo vo Vietname. Tretím dôvodom sú rastúce ceny námornej dopravy, ktorá dlhodobo postupne rastie o desiatky až stovky percent. Po štvrté, zvyšuje sa dopyt po káve v veľkých krajinách, ktoré doteraz pili prevažne čaj, čo je napríklad Čína alebo India. No a piatým dôvodom sú špekulácie na burze, ktoré dokážu cenu kávy tiež veľmi slušne navýšiť. No a čo to znamená pre vás, pre zákazníkov, pre všetkých kávičkárov? Znamená to, že pravdepodobne si budeme musieť za kávu trošku viac priplatiť. My ako pražiareň kávy sa však budeme snažiť hľadať rezervy, aby sme všetky tieto cenové navýšenia nepreniesli do cien našich káv. A ak sa o téme rastúcich cien kávy chcete dozvedieť viac, odporúčam vám, aby ste si prečítali náš blog, ktorý sa tejto téme venuje.